spravíme, tu sú vlastne To je sieť. pitka, hoď, skúchať. Ne. Rakiu jednu. Ne. Vala. Co? Ne, vala. Kuchyňa, tu je dnevný boravak, tu sú vlastne aj sieťky na oknách, tu krásny výhľad, tam je rúra, doska, chladnička, umývačka aj s mrazákom, všetko. A tu sa vlastne prechádza do tej druhej časti, kde je jedna kúpeľnica so sprchou záchod. Tu je izbička s dvojpostelou, tu je druhá izbička s dvojpostelou a skriňou veľká. A tu je maličká, ešte ktorá vlastne do tej kuchyne prechádza. Tu je nejaká skriňa. Tu sú energie vlastne odpočet, kde si to spravíš všetko sám. To znamená, že povedala 400 eur cena za mesiac plus 150 energie, ale keď bude viacej, zaplatíme viacej. A toto je ďalší balkón. Takýto vzadu, kde vlastne je ešte takto taká kúpeľňa chladná asi, ale v tých zimných mesiacoch ťažko asi použiteľná. A tu by sa asi dalo sušiť aj prádlo. Myslím, že sa dalo sušiť aj tam vpredu, že tam bolo. Tu nie sú, tuším, sieťky na oknách, hej, tu sú len okenice. Aj tu sú len okenice, takže sieťky sú len vlastne vpredu. Jasné, tu sú koberce, tu je to takáto sranda. A teda takto.